všetky rodinné udalosti sme trávili spolu. A myslím si, že tento fakt jeho priateľke veľmi vadí. Neťahaj to sem, ona s tým naozaj Šimonko, nič nemá. To by som netvrdila. Ty si teraz zamilovaný. Ja som ťa opakovane upozorňoval. Preboha, veď si moja sestra. Snad si nemyslela, že teraz ti budem za to platiť. Súdna sieň. Dnes o 17:30 na Wow.